Počas svojej dlhoročnej hereckej kariéry stvárnila rôznorodé postavy nielen pred kamerou. Tá staršia generácia, tam sa naozaj všetko kladlo. Na oltár umenia, všetko. Ale aj na divadelných doskách. Myslím, že sa zobudí aj sama. Upokojte sa, prosím. Pri príležitosti jej významného jubilea. Inteligentní, krásna, je to herečka s tajemstvím. Uvedieme nový dokument RTVS Božská Božidara v premiére v sobotu o 20:35 na Dvojke.